TSI, 265 koní, 400 Nm. 7 stupňové DSG, DQ 381. Nespevnený povrch, pohon 4x4, športový režim, launch control. Priatelia, radosť vás tu opäť mať, vítajte. Škoda Kodiaq. Síce ide o úplne novú, v poradí druhú generáciu, no popravde už asi nemá veľmi význam vám ju dôkladne predstavovať, lebo jednak je na trhu už rok a druhák aj za tak krátky čas stihla zaspamovať nielen mediálny priestor, ale dokonca už aj naše cesty, čo o niečom svedčí. Nehovoriac o tom, že tento sen slovenskej rodiny som vám odstupom času formou videí z ruky priblížil aj ja, a to ako klasiku všetkých klasík, teda nepriestrelné TDI, tak aj v skutku sofistikovaný plug-in hybrid. Avšak až teraz si nový Kodiaq našiel cestu aj na môj YouTube. Dôvod je veľmi prozaický a v kontexte môjho hľadačika snáď každému dobre zrejmý. RS. Najlepšia, najatraktívnejšia, najvýkonnejšia, najdrahšia a zároveň najkrajšia verzia. Aj keď k tomu dizajnu predsa len pár výhrad mám. Matrixové svetlá sú už tradične v dvoch poschodiach, po novom ale majú 36 výborne fungujúcich segmentov. Verzia RS pridáva vyzývavejší nárazník, ktorý dodáva viac sebavedomia, čiernu, medzičasom robustnejšiu masku s nenápadným svetelným pásom, čierne späťaky, nechybajú ochranné lišty v dverách, cením, kvietkované 20-ky, 340-ky kotúče a kontrastné D-čkové stĺpiky, ktoré mi vôbec nesedia. Práve zadok síce ponúka kryštálom skrášlené svetlá a výnimočne aj dve reálne koncovky, no ako celok pôsobí útlým dojmom, navyše aj RS má bohužiaľ úzke len 235-ky pneumatiky. Kozmetické doplnky verzie RS pochopiteľne neobyšli ani vnútrajšok, ktorý dokonca Škodovka ponúka hneď v dvoch vyhotoveniach. RS Lounge, teda kombináciu umelej kože a mikrovlákna, alebo ako v tomto prípade RS Suit, toť kombinácia perforovanej kože a umelej kože. Spoločným znakom pre obe verzie je následne červené prešívanie, trojramenný volant s plaketou, 10-palcové budíky s novými športovejšími zobrazeniami, stále som im neprišiel na chuť, head-up display, 14 reproduktorov audiosústavy Canton, akustické predné okná, no predovšetkým naozaj pôsobivé, športovo strihnuté, plne elektrické sedadlá s integrovanou hlavou opierkou, vyhrievaním aj ventilovaním. Inak je to Kodiaq, ako ho už dobre poznáme. 3 fyzické ovládacie prvky Smart Dials, vďaka ktorým Škodovka naprieč koncernom boduje a odo mňa získava zlatého bludišťáka, 13-palcový, veľmi intuitívny infotainment s možnosťou parádnych skratiek, volič prevodovky, ktorý sa presunul na stĺpik riadenia, paráda, 2x bezdrôtové nabíjanie s chladením, za 3x3 Simply Cloud riešení, vrátane tejto šikovnej handričky. No hlavne nie len veľkolepý počet odkladacích priestorov, navyše v dverách pekne vyslaný, jeden kastlík, druhý kastlík, ale aj veľkolepá priestrannosť. Vpredu, vzadu, v kufri.
ale to už dozaista viete. Na slovíčko ešte ku kvalite spracovania. Neviem, či je to vec toho, že je to RS, alebo došlo k zlepšeniu plošne naprieč celým tým modelovým radom Kodiaq. No v porovnaní s tými prvými exemplármi novej generácie, ktoré som skúšal, tu evidujem zlepšenie v takej tej pevnosti a kvalite spracovania, aj keď stále to nie je úplne tip-top. Tie koncernové interiéry vnímam následovne. Terramar za mňa zaujme dizajnom a materiálmi, Tiguan lomeno Tayron zaujme pevnosťou a kvalitou spracovania a Kodiaq zaujme ergonómiou a praktickosťou. V interiéri zaznamenal Kodiaq medzigeneračne pekný progres. Je zaujímavejší, citeľne modernejší, v detailoch hodnotnejší, až na tieto tlačidlá z 99. a v RS podaní aj vizuálne ešte atraktívnejší. Jeho slabinou je ale spomínaná pevnosť, nakoľko na pohľad aj dotyk vnútro vystupuje fajn, no počas jazdy z neho nemám veľmi pevný pocit. Nemyslím tým vyslovene len vrzganie, skôr pocitovú robustnosť a torznú tuhosť, ktorú zvyknú auta tejto veľkosti a aj ceny ponúknuť na vyššej úrovni. Pritom taký Superb je na tom o poznanie lepšie. V sklonku niekoľkých týždňov som mal to šťastie vyskúšať všetky nové koncernové SUVčka a preto na rovinu vravím, že po všetkých tých Tiguanoch, Tayronoch, Terramaroch a Kodiaqoch ma Kodiaq RS už nemal veľmi čím prekvapiť a ani neprekvapil. Neberte to ako sklamanie či kritiku, skôr tu už zažívam také déjà vu. Aj keď pár špecifik tu je. Napríklad Dynamic Sound Boost, čiže ten fyzicky aktívny aktuátor, ktorý je opäť vzadu pri ľavej koncovke výfuku, pridáva zvukovej mohutnosti a príde mi to autentickejšie než fejkovanie cez reproduktory, hoci na tieto srandičky si ja veľmi nepotrpím. Ale iné som chcel. Tak ako som mal 265 koní v Terramare VZ, tak ich mám aj tu. Tým pádom aj tu hlásim, áno, motoricky je to právom čerešnička na torte, ktorej objektívne naozaj nemám čo vyčítať. Agregát 2.0 TSI v tomto prípade nesie dodatok Evo 5, čiže ide o tú jeho najnovšiu evolúciu, ktorá má okrem iného znížený kompresný pomer a súčasne zvýšený vstrekovací tlak. Charakteristika ako taká sa ale veľmi nemení. Je síce miestami akoby trošku taký pridusený, aj vďaka čomu vie potešiť spotrebou. Na okreskách hrávo pod 7 litrov, aj keď dlhodobo mi tu svieti priemer 10+. No keď treba byť úvodný vstup, tak vie patrične potiahnuť. A to krásne už od 2000 otáčok, kedy nastupuje krásny lineárny ťah. Maximálka sa nám medzigeneračne znížila len na 231 km/h, no súčasne sa znížil aj čas potrebný na akceleráciu na stovku, konkrétne 6,3 sekundy. Takto. Druhá vec je ale podvozok. Kodiaq RS má totiž štandardne nie len strmšie progresívne riadenie s premenlivým prevodom, ale aj tučšie stabilizátory a adaptívny dvojventilový podvozok DCC+. Perfektná škálovateľnosť až v 15 stupňoch a tie rozdiely sakra cítiť. V najmäkšej polohe príjemná plavnosť a v tej najtvrdšej vytuhnuté, isté, kopíruje nerovnosti a odzadu sem tam buchoce. V nízkych rýchlostiach veľmi fajn, veľmi isté, stabilné, agilné. Ako náhle ale poriadne pritlačím a prídu serpentíny, navyše znie zrovna ideálnym povrchom, tak ten podvozok akoby prestal dýchať a Kodiaq RS začne vystupovať miestami až nedotáčavo. Okrem toho, spoza volantu pri naozaj ostrej jazde cítiť, že tu mám veľa auta a málo podvozku,
a ani tie úzke 235 pneumatiky tomu veľmi nepomáhajú. Ak som pri teste 265 koňového Terramara vravel, že to VZ by si zaslúžilo aj viac koní, pretože ten podvozok je rýchlejší než motor, tak tu to veľmi neplatí. Jasné, Kodiaq má o 25 centí viac, môže byť 7-miestný, je to iný typ auta pre inú cieľovú skupinu. No to len hovorím na margo tých písmen RS a ľudí, ktorí za nimi vidia niečo, čím toto auto nie je. Kodiaq RS ponúka slušný výkon, dynamiku, aj vozenie. Bodka. Športovým autom to nie je a ono tým športovým autom ani veľmi nechce byť. V tomto prípade RS značí rodinné, svižné. Inak povedané, ak by som to mal zasadiť do kontextu koncernovej konkurencie, tak Kodiaq RS je ostrejšie podkutý ako adekvátne výkonný Tayron, no súčasne je viac na rodinnú pohodu orientovaný než Terramar VZ. Bodka. Ďakujem za sledovanie, vidíme sa na budúce.